Mišo, tvoj rok 1997? Mal som 17 a chôdzu ženy, takže nemohol som dostať herečku roka ako Zdenka, ani som policajný magazín neuvádzal, keďže som bol na strednej škole, ale zahral som si, pretože keďže som kamenár, v roku 97 sme reštaurovali okrem iného aj jednu historickú budovu v Bratislave na Klariskej ulici a zahrali sme si svoje, pretože my sme boli štyria kamenári v ročníku a končili sme tým, že traja sme mali prihlášku na herectvo. Nás to skrátka bavilo hrať sa medzi sebou a keď sme na tej Klariskej reštaurovali tam také nejaké schody a tieto okenné rímsy, tak nás strašne bavilo zabávať japonských turistov. Robili sme im orloj. Chodili sme v rôznych pozíciách, v tých monterkách okolo okna. Oni si nás fotili až vždycky v inej skelňou, s kladivom, usmiatý z desiatou. Čiže zahral som si, hoci som za to nedostal cenu, no ale zahral som si ja v 97. Orloj.